Ahojte priatelia, vítam vás v sledovaní dnešného videa. Dostal som takú požiadavku, aby som urobil video o tom, ako ostrím nože na našej hoblovačke, takže ak ste mohli vidieť, tak nože už mám demontované. Používam na to takýto prípravok, ktorý som si vyrobil. Je to doštička z tvrdého dreva, ktorá má rozmer, povieme si, hrúbku 30, šírka 75 a dĺžka 220 mm. V doštičke mám spravené zárezy, ktoré som si urobil kotúčovou pílou pod uhlom 45 stupňov na hĺbku 15 mm. Čiže hĺbka je 15 mm pod uhlom samozrejme. A do tohto prípravku si zasuniem nože, ktoré som si demontoval. Tu mám jeden, druhý. A tu mám spravené také 4 vybratia. Je to na hlavičky drevoskrutky, ktoré si tam namontujem a môžeme sa pustiť do ostrenia. Tak nože už mám pripevnené, teraz si treba nájsť nejakú peknú rovnú plochu. Ja použijem na ostrenie plochu tejto hoblovačky, ktorá by mala byť pekne v rovine. Takže teraz si zoberieme brúsny papier a môžeme sa pustiť do ostrenia. Tak, skončil som so zrnitosťou 120, teraz prejdeme na jemnejší. Teraz dáme 240. Dáme zase jemnejší, mám tu 800. A takto postupne mením tie zrnitosti a idem až po 1200. A potom, keď sa tie nože stade vyberú, tak treba ich trošku prebehnúť aj z tej druhej strany. Ale už teraz pri tej 800 sú pekné, ostré, ale ešte im trošku treba, tak poďme ostriť. Nože už mám naostrené, takže môžeme si ich dať naspäť. Je dobré si zapamätať, ktorý nôž bol na ktorej strane. Ale aj tak si budeme tie nože nastavovať, čo si za chvíľku ukážeme. Nakrútime si skrutky, ktoré držia nôž. Ale nezaťahujte ich úplne, iba ozaj tak jemnučko.
dotiahnu sa až potom, keď si nastavíme ich výšku. Dobre. Očistíme si stôl. A na tej doštičke, na ktorej si ostrím tie nože, má túto spodnú stranu úplne rovnú a mám na nej urobenú lisku, neviem, či tu budete vidieť, 5 mm, čiže od tejto lisky po túto lisku mám nastavenú vzdialenosť 5 mm. A teraz si to poďme nastaviť na hobľovačke. Doštičku s liskou si dám na tú stranu, hobľujete do tohto smeru a doštičku si položím na túto stranu, odkiaľ doštička odchádza. Ako môžete vidieť, nie je tam žiadna fuga, všetko je rovné. A teraz prejdeme tým nožom. Všimajte si tú prednú lisku a doštička sa nenadvihla. Takže teraz tu máme skrutky pre nastavenie výšky noža. Potrebujem si túto stranu povytiahnuť. Tak teraz sa mi doštička pohla o 5 mm. Ešte môžeme skontrolovať. Takže mám tu presne 5 mm. To isté spravíme aj na tejto strane. Táto zadná strana je trošku vyššie, takže si to musím povoliť znovu a dať nižšie. Dobre. Nastavíme si to aj na druhej strane a môžeme sa pustiť do hoblovania. Máme tu ďalší deň, hoblovačku už mám pripravenú, máme napojenú na odsávanie, mám tu túto smrekovú dosku, mám ich tu viacej a potrebujem si ich ohoblovať, tak ideme si vyskúšať, ako som to naostril. Tak prvú dosku už mám ohoblovanú, išlo to úplne ľahúčko, tie hobliny sú veľmi pekné, aj na tých hoblinách vidíte, či máte tie nože ostré alebo tupé. Akurát sa musím ešte pohrať s nastavením tej výšky tých nožov, lebo robí mi také malinké vlnky a keď vám robí také malé vlnky, neviem, či to budete takto vidieť, ale keď robí také malinké čiaročky, tak znamená, že jeden nôž je vyššie oproti tomu druhému nožu, takže idem sa ešte pohrať s nastavením tej výšky a budeme pokračovať. Tak po druhom nastavení tých nožov už je to ohoblované správne, takže dúfam, že vám tento môj návod pomôže. Je to podľa mňa na takéto hobby ostrenie nožov úplne ideálne.
Tak ja dúfam, že sa vám dnešné video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte like na toto video. Ak neodberáte náš kanál, klikte na odber, ktorý je tu. A nejaké ďalšie videá si môžete pozrieť tu. Tak ďakujem vám za pozretie tohto videa a ak máte tupé nože, tak si ich choďte nabrúsiť. Vyskúšajte tento spôsob a možno vám to pomôže. Ahojte.